Čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Minecraft. Tento Minecraft som nehral už asi pekne dlho, čiže má to svoje tri svety, takže poďme si jeden z nich vybrať a poďme sa pozrieť, ako to vypadá. No. Takže máme tu divočárnu, tu je Survival Creative, tam som skúšal nejaké experimentíky a mierumilovný, tam si môžem robiť čo chcem, bez toho, aby ma niekto otravoval. Áno. Ale keďže ja som sa to rozhodol pre content, Minecraftový content. No, každý deň vychádza inak šahra, mohol si všimnúť na mojom kanále. Takže nebude dlho kecať, ideme pozrieť divočárnu, čiže hrať vybraný svet. No. A v tomto svete myslím, že mám jednu takú základňu, ktorú som nedokončil. A myslím si, že som si tam vybral miestečko, kde som chcel akože svoju bejsku. Momentálne to miestečko máme, lenže ja som sa tu zabarikádoval, pretože som tu mal nepríjemné návštevy a pretože nemám rád, keď je tu zase noc. Klasika, lebo vždycky chcípnem. A nemám ani žiadnu výbavičku. A zase, skúram, nedá sa to nejako zmeniť. Ja by som to chcel nejako zmeniť. No. Lenže naša priorita teraz bude, už keď hráme divočárnu, čiže mám perfektnú lokalitku. No. Nemáme tu nikde zombíkov. Chvála Bohu, nikde. Mám perfektnú lokalitku. Tu mám. No do. Pozri, tam sú šmejdi. Vidíš, tam sú šmejdi. Neopovážte sa sem dojsť. Mám perfektnú lokalitku, že má piesok, kameň, vodička. A máme tu takéto menšie zákutie. Lenže nerad by som sa tu teraz motal, pretože tu mám o tom, to som hovoril. Musím sa zabarikadovať. A zhorí, zhor. To ti nevyšlo, čo? No, o tomto som hovoril. Musím sa tu zabarikadovať a dočkať, lež vyjde deň, pretože nemám rád noc. Čiže tu sa musím odkopať. A spraviť si tu taký menší úkryt. Čiže toto je zatiaľ moje bydlo, moja bejska, hej? Není tu ni... Hene creeper, tam mám aj jaskyňu, tam by som chcel ísť na výpravu. Čiže toto je moja bejska. Začiatečnícka. Čiže počkáme si na deň. A samozrejme, mám žralo a nemám žiadnu beničku, čiže zostala by sa mi benička, kamene nepotrebujem. Žralo máme, čiže čo teraz? Toto dáme sem a to je surová kotleta, to mi asi moc žraniť si nedá, jedine, že by som ho dával túto kosť, ale tak. Dá sa ten oný zmeniť, ale oh, ja mám šíp v ruke, ha, to ti mi je novinka. No, a keďže tu máme uhlie, tu máme andezit. Andezit zatiaľ nepotrebujem, čiže toto zatiaľ nepotrebujem. Budeme potrebovať hlavne veľa dreva. Pretože budeme stavať bejsku. Ha, lenže tá bejska bude musieť byť na takom nedobytnom priestore. A ešte stále mám noc. Bože, jak ja nenávidím noc! Mám tu niekoho, alebo... Môžem sa tu pohybovať bez toho, aby ma otravovali. Čiže momentálne musím spraviť takúto vec. Vyhádzať je to kameň, lebo mi to zaberá ono miesto. Lenže kam ho dám ten kameň? Víš, že ho budem pod... Jaže, čo to je? A to je creeper hen tam vzadu. Dámy a páni. Tuto... Enderman, ty zostan tam. A tu je moja jaskyňa, tuto som si vyhlbil jaskyňu, poďte sa pozrieť do mojej jaskyne. Tu, ja som aj zabudol, že tu je, aha, toto je moja jaskyňa, mám tu lávu, mám tu všetko. Čiže som celkom spokojnúčky, keďže asi by som mal... Tu som sa pustil do ťažby, ktorú som nedokončil. Čiže, takto. Tento content, videjka sa teraz zameriame na budovanie bejsky.
Potom by som stiem nejakú tú farmičku a keď sa lepšie zoznámim s Minecraftom, tak dobudujeme túto jaskyňu, čo o ktorej ešte neviem, čo tam akože by som plánoval mať. A tuto si niečo zbudujeme. Ale to tiež netuším, že čo by to malo byť. Čiže, plán B. Čiže mám tu sekeru. Mám tu veľa kamenia, ktorý nepotrebujem, takže čo by som mohol vyhodiť? Jako nechcel by som vyhazovať nič. Ale viem, čo spravím. Spravíme si provizornú bedňu, lenže nemám oný stolík, kraftársky stolík nemám. No fajn, takže za chvíľku nám bude svítať, výborne. No, a bejska by mala byť tuto niekde, na tomto mieste. Pretože ako som hovoril, mám tu všetko. No. Čo včul? No takže ale bola čo musím vyhodiť, lebo však. Toto dám preč, kameň nepotrebujem zatiaľ. Jedine, že by som z toho vyrábal kamenné nástroje a potreboval by som tú bedničku, čiže. Dobre, zase som si zebral kameň, no nič. Takže si tam je creeper a dúfam, že ma nevidel. Čo je tam dole? Ej, tam je tiež voda. Stále je tam creeper, a. Jako teraz by som ho nechtel naštvať a motá sa okolo mojej bejsky. To je šmejd. On ma hľadá. A do prdeli. No nič, kámo, budeš. Au. No. Peknú dzúru si mi tu vykopal. Môžem aspoň takto zaceliť, miniem aspoň oné, čo mám zbytečné. Čiže toto opravíme. Toto pravíme. No, čiže pustíme sa takto týmto štýlom, to tu dáme všetko do poradečka, aby mi tu vyrastla trávička a ja by som tu niekedy v budúcnosti mohol mať menšiu farmu. Takže uvidíš, čo bude. Takto. Opravíme to, fajnovo. Dáme si to sem. No, výborne. Plán B. Plán B bude jaký? Plán B bude, že... tam máme voľaké žralo. Čiže žralo by sa mi akože aj teraz celkom hodilo, ale tak... Momentálne ešte nevidím, že voľakých pstrúžikov tu máme dosť, čiže potom si pôjdeme niečo nachytať. No. Ale ja som hovoril, že tu chcem bejsku, hej? Čiže pustíme sa do stavania bejsky. Takže, počkaj, nie, toto. Toto kopieme, takto, pekne. Fajn. A chcel by som to nejako takto. Dúfam, že nedojde skoro noc, lebo by ma to... Jakože nie, že by ma to... štvalo, ale jednoducho nemám rád noc, keď si tu niečo staviam. Pretože tu dve všade creepery sú a takéto veci, čiže... Dámy a páni, omluvte ma, ale zatiaľ momentálne tieto prvé videjka budú troška nudné, pretože tu budeme zveľaďovať všetko. Čiže daj si kľudne niečo dobré a... mi tam bolo čo zdalo, že bolo čo vidím, ale našťastie nič. Čiže dáme... tomu nejaký čas, kým postavím bejsku, obejme chodím na výpravy a robím všetko možné. Samozrejme, pokiaľ to bude možné čítovať, nebudem čítovať, jediný čít, ktorý budem používať, bude, že keď niekde chcípnem, tak by som sa mile rád vrátil akože naspäť. No. Takže bejsku máme ešte, vyklúčujeme toto.
A to si tu vyčistíme. Takto pekne. A bol by som rád aj za oné, za nejaké vaše tipy, pretože ako nie som ani začiatočník tejto hre, ale ani expert. Čiže hrám si to len tak a učím sa recepty, na ktoré tu prídem. Viem, že existuje Wikipedia na Minecraft, ale tá je dobrá tak akurát tak na nejaké rýchle informácie a na nič iné. No tak fajn, takže vyčleníme si tu na domček. Tu mám jednu kocečku. Tu je jedna kocečka. Musí to byť dosť veľké, aby sa tam vešiel môj oný. Tento. Čau, Karle! Aha. Áno, pekné to tu mám, ale nejde robiť sebu biznis. Nejde robiť sebu biznis. Aha. A zeber si aj títo hnusné lamy, čo flusajú všade, pretože z nich spravím lešenie, no lešení nie, ale pretože z nich spravím one. Vypadni! Zavadáš tu. Tak to by to mohlo byť. Nie, nechcem nič. Zeber si to preč. A, tak to by to mohlo byť. A taká menšia bejska by mohla stačiť. Kámo, zmizni. Ty, keď ma opluješ. Nejdem s sebou obchodu a nemám keče. Takže ďalej zmení ho pozemku, pretože volám Benga. Toto si všetko očistíme, hej, nebudeme potrebovať spoustu dreva. Pane Pejničku, budeme potrebovať spoustu múky. Toto si tu očistíme a rovno skácam aj tieto stromy, pretože tieto stromčeky budem potrebovať a budem z nich potrebovať, oné. Základ pre moju bezku. Vypadni, som ti povedal, nezavádzaj mi tu. Kámo. To. Očistíme, to dočistím, potom spravím si len taký lepšejšie miesto tuto, aby som mohol pracovať. No, takže uvidíš, čo bude. No, my to všetko dáme preč. A ideme to takto to zarovnať. Alebo víš čo? Ešte hen to budem musieť potom očistiť, nevadí, takže nasral som sa hneď to vyklúčovať, nebudem mi to tu zavadzať. Čiže takto, toto, tuto, sem, au, aha, čiže som predelil, pretože to budem musieť. Mám nejaké nástroje kamenné a už nemám nič túto drevenú sekeru, mám, ktorú potrebujem zlikvidovať, čiže tam mi bude musieť na začiatok stať. Áno, viem, môžem si vykraftiť aj kamennú, ale ja som si vykraftil drevenú. Pretože náradia není nikdy dosť, čiže mal som niečo vykraftené aj do foroty, čo som si potreboval vykraftiť, čiže najprv zlikvidujem to, čo je z dreva a potom si vykraftíme kamenné niečo. Čiže takto si to tu pekne zveladíme, toto dáme pre, nech mi to tu nezavadá, tak to ešte očistíme, fajn. Kámo, môžeš prosím ťa vypadnúť. Čo zachňap? No nič, ideš preč. Zavadáš mi. No a skús ma opľuť, skús ma opľuť. Kámo, stiaľ si to, zavadáš mi tu. Mizni. Fuj, ja nemám, flusla ma. Hehehe. Kámo. Vypadni! Ja som ťa varoval. Nechcel si si tak povolne povedať. Takto. Dáme preč. Fajn. Kámo, on sa tu bude furt motať, on si nedá pokoj. On si nedá pokoj, že?
samé. No, fajn, výbore. Aaaaaaah, vykraftiť veci, toto mi potrebujem, vykraftím si hneď 3, aby som mal aj do foroty. Čiže takto, pavučí oko nepotrebujem zatiaľ. Fajn. Aha. Kámo, zmizni. No ti voda vypadni, tak som ti povedal, vypadni. No, takže ideme tažiť drevo. Ja. To si to tu pekne vyťažíme všetko, pretože budeme potrebovať spoustu dreva. Samozrejme, a ja základy rád robím z kameňa, pretože keď dojde creeper, ti to tam tak veľmi nezničí, a keby si to máš robiť z dreva. Čiže bude to celkom zaujímavé, keď tam dám oný kameň. Takže aj o ten kameň to musí tak takticky rozložiť, aby sa to nejako dalo. No, tak ale uvidia, ako všetko bude. A hovorí sa, dámy a páni, že to je hudba budúcnosti, tak čo je toto? Ja, že som našiel niečo zaujímavé, ale tak. No, fasa. Dobre, takže tam máme jeden kameň, druhé čiže jedno označenie, druhé označenie. Štvrté označenie, čiže teraz si zoberiem kameň. Počkaj. Dám to na miesto tohto. A dám to sem, fajn. Kámo, ten šmelinár si nedá pokoj, čo? Dobre, dáme tam kameň. Kamaráde, takže myslím, že malo by to sedieť aj sem. Čiže dáme to takto. A do prdeli už zase začína noc. To není dobré. Sa mi neľúbe. Mne sa taká váce neľúbe, že začína noc. A víte čo? Dáme sem kameň. No. Za chvíľu sa budem musieť zase zakopať do tej mojej ony. Ale nevadí, tu si zatiaľ nech... Čiže dáme takto. A dáme to takto. Alebo ja viem, čo spravím. Ja si spravím dom z oného z kameňa. Ale však kameňa je tu dosť. Každý stáva z dreva. Ja budem stávať z kameňa a z dreva. A bude to vyzierať celkom famoznus. Kuslus famoznus. Máme paličku, to sa mi bude hodiť. Dáme to takto. A ja to postavím celé z kameňa. Dačka, odkiaľ som to chcel dať takto. Takto. No tak. Pozri čo. Takto. Dámy a páni, omlúvam sa, potom budú menšie záseky. Neviem z jakého dôvodu mi to robí, ale tak neviem čo tomu môže byť, respektíve nemôže byť. Takže prosím chvíľačku. Strpeníčka, áno, ďakujem. Dobre, idem sa schovať. Ideme sa schovať. Nech nás nikto nezakantroší. No ale mohol by som aj volať čo zežrať, nie? Čo nepotrebujem, toto nepotrebujem. Čiže dáme si jablíčko, ktoré som teraz našiel von. Fajn, dá mi to niečo. Alebo, no, dalo mi to volať čo, keď nie je moc, kámo, hente ma tak štve, že je venku. Ale máme tu sírový losos, alebo sírová kotleta. No nemám žiadne žralo, ja by musieť ísť na žralo, kámo. Hlavná vec, že tu mám 3 predele kameňa, ale nemám žiadne žralo. Tak to je sakra prúsa, čo je čo? Brezo nepotrebujem teraz, semienka pšenice tu budem potrebovať. Kostní močka, to zatiaľ neviem na čo je paka, neviem na čo je zatiaľ, nebudem potrebovať, čo je toto sedenice, dubu, drevené uhlie a uhlie. A jedno pavúčie oko. No, takže to bol celkom zaujímavý výlet tam, ja páni, pardon. Mal som dobrú väčšiu, sa mi grga jak prasatečku, ale tak nevadí. Je tu niekto?
Že by som mal kľud a budem odstavať aj teraz v noci? No jasné, zombák už ma zvládal, takže stavať sa v noci nebude. Musím dočkať, nemám rád stavaní takto cez noc. To nemám rád. Takže sa tu zakempíme, nech mi dajú za chvíľečku pokoj, pretože ja nerad takéto a hlavná vec, že craftingový stôl mám vonku. Kámo, neviem čo sa venku teraz deje, ale momentálne tam nejdem, pretože sú tam oni, zombáci, sú tam oni... No, zombák, spomeň zombáka, už je tu. Počkaj, ale... Takže tuto to taky nepůjde. On sa tam s nima tlče? Hehehe, kámo. Ty koko. Ty zvuky. Čo sa tam deje? Zombák, dáže pokoj! Tá lama mi síce naplula do huby, ale ty je zle robiť nemusíš. Poďme ďalší zombák, ale bublinkového masa už mám dosť, že neboj. Au! Jej, uteč, uteč, uteč! Uteč! Idem do mojej bani. Au! Kámo, skoro som sa zachňápal. Idem sa sem schovať. Pôjdu aj sem? Nepôjdu sem, ale ja sa musím... Čo je to vodítko? Na čom je vodítko? Ja sa musím nažrať. Kde to hajzlu? Máme tu jeden zombák dole. Musím zjesť tú kotletu. Dúfam, že mi to dá volačo, aspoň aj keď je to súrové. A? Volačo mi to dalo, aj keď nie je toľko, koľko by som chcel, ale... Tak lepšie hrzavým klincom do oka, jak sa hovorí. Ale tak... Nie, creeper, pavúk, všetko, bože! Ti, dúfam, že tu chcípneš, pavúčík môj. Sem nepôjdeš, čo? A ten šmec sem ide. Ten šmec sem ide. Fajn, chcípl. Chcípl, aj pavúk chcípl. Tu máme lávu, moje jazierko lávy, ktoré tak rád milujem. A ešte by som mohol zežrať tú kotletku. Jako tá kotletka, tu mám z toho také ovečky sa mi tu motali okolo domčeka, ktoré akože... Nechcel som ich akože toto uloviť, ale tak... Nedalo ma to jednu šancu a musel som. Momentálne mi nechcem, môžem. Ďalší zombák, boni. No poď, kámo. Tu nemáš kde ujsť. Poď! Tu je vedľa svetla na teba, kamaráde, čo? Dobre, tak ja si zatiaľ odťažím toto. Takže kapánek som nestihol tedy. Tak, ozaj ja mám nápad. Cez deň budem makať vonku. A večer budem makať svoje jaskyni. Aj, budem si budovať jaskyňu. Takže už sa nebudem musieť schovávať vonku, čiže budem sa schovávať tuto. Moje jaskyni, ktorú plánujem kopať až od nevidím do nevidím. Čiže... Dám si to takto. Takže... A neviem čo spravím, ale stôlnu. Lávu, čo z toho môžem vymysleť? Napíšte mi dole do komentára nejaké rady. Alebo tipy, že čo sa dá z tej lávy robiť. Bol by som vám veľmi vďačný. Čiže takto. Fajn, toto si zoberiem. A počkaj, ale chcelo by to nejaké uli. A už by som si, akože, plánujem dostávať tú bejsku. Pretože potrebujem ukladať materiál. Ako vidíte, vôbec mi to teraz materiál. Venku očujem kostlivcov.
voľakú kravičku. Voľaká kravička sa mi tam motá, ktorú by som akože veľmi rád chcel, pretože z nej je masko. A masko is very good best vec, ktorá by bola neoceliteľnou súčasťou môjho jedálneho lístka, ktorý už je aj tak dosť chatrný. Čiže be to asi dosť na figu nemať tuto. Aby som si neotliachal hlavu, tak to si to tu zvačíme. A už svíta, fajn. Za chvíľku pôjdeme von. Mám ešte sekerku? Je sekerku, čakan. Máme čakanus. Čiže toto spravím, takto. Fajn. Takže tu zase mám skok, ktorý som nechcel mať. Čiže... No problém, skok, zalátame. Môžem ísť von, alebo... Á, fajn, sme cajkom, milujem takéto ránečka. No a takže to... Pokúsim sa dosť... Jako, ty sa tu ešte budeš furt motať, hej? Ach, bože... No dobre, takže toto dostávame, spravím si takú kocku, potom ju nejako zveladíme, jop. Čiže takto, kameň mám tu, lenže zase otázne je, že ako chcem ísť vysoko, či pôjdem na 3 alebo pôjdem na 4. Pretože plánujem si tu postaviť takú veľkú base, samozrejme, zase budem stavať letisko a bude mi to akože... Aha, aj ty si to zbadal, a ja som to zbadal. Letisko. Mizni! No, konečne. Toto ma to bude neskutočne štvať, ale to budem musieť vyčistiť. Kámo, ale akože keď tak teraz na to pozerám ze spodu, dosť to ťahá oči. No, tak to je jedno. No, keď som s tým začal, tak si to dokončím, ne? Tak to očistíme pekne a budeme to mať že v cajku. Toto preč. Už nedočáhneš, čo? Nevadí. Dobre, toto si tu dostávame, nech ma to neirituje. A... Ale akože, mohol by som si to spraviť tak, aby som sa dostal na tú výšku, hej. Takto si to nechám vysoké. Bude to asi takýto čtverec, ktorý časom nejak zveladíme, teda aspoň si myslím, že zveladím, ale tak... Takto spravíme to takto. Fajn, za chvíľu to budem môcť očistiť. No, teraz otázka bude, že keď to teraz takto spravím do kocky, tak by to chcelo... nejakú strechu. Tak uvidíme. Mám tu ešte nejaký kameň? Ja, tak kameňa je tu dosť. A, tak toto bude nejak vyzírať. Tam je rybička, žrálnica pláva, čiže mal by som si uloviť. No fajn. Takže, tak. No, dobre, stalo sa to, čo som nechcel, aby sa stalo, ale tak nevadí, bude to. Dobre, nechám si to takto vysoké.
Nebudem to robiť moc veľké, takže by mi to zabralo 3 predely času, ako som hovoril, ale tak nejako to splácame. No, takže dáme to sem kaj. Takto a ešte spravíme toto. Aby som to už potom nemusel prestavovať, čiže budem si musieť vytvoriť aj nejaké tie... Au, teraz som si zlomil nohy. Vytvoriť si nejaké tie vchody, aby sa to dalo pohybovať. Pretože čiže... jeden vytvoríme tuto. Takto. Toto je jeden vchod, hej? Toto je jeden vchod. Tuto vytvoríme druhý. Takto. Tu by som chcel mať okná. Počkaj, ale ti okna zatiaľ nebudem robiť, čiže... Teraz by som chcel čo? No. Sice. Bude to vyzírať na figu. Ale tak čo už? Dobre, to potom ešte nejako upravím, nemá šajnu, že jako, ale tak... Presunieme si tam tento oný workbench. Pretože, op. Ten bude treba, dočka, ale budem ho musieť dať tak, aby mi nezavádzal. Čiže... Dáme ho... Tuto ni, takto. Alebo... Dám ho sem. Výborné, teraz ideme spraviť strechu. Budem potrebovať kamenie ešte toto. No, celkom sa mi to kamenie toto aj hodí. Čiže dáme ho tuto ni. Takto. Tak toto celé si to zakryjem. Toto som chcel spraviť, vážení dámy, vážení páni. A dáme si to takto. Takto. Koľko mám kameňa? Ešte 20 kameňa a už sa stmieva. Prečo sa tak rýchlo stmieva? Ja nechápem tomu. A možno to je tak otrávne. Došlo mi kameni. Prúser. No nič, len si spraviť čakám. No, čo budem potrebovať? Toto budem potrebovať čo... A ja nemám. Nevadí. Ja budem musieť ísť do tej jaskyne. Pretože tam som nehal kameňa dosť, ale typujem, že tam asi neostane. No, tak čo už. Počkaj, ale toto som troška neodhadol, pretože tu som si skoro nožičky polámal. Ostal tu voľaký kameň. No fajn, neostal. No nič, musím si to vyrobiť z dreva. Pretože zatiaľ nemám kameň a budem potrebovať drevo. A dreva mám dosť, čiže... A prší, toto tak milujem! Keď takto prší v Minecrafte. Kámo, na toto by som sa vedel pozerať aj hodiny. Len tak si piť kávu a pozerať sa, jak v Minecrafte prší. To milujem! Milujem to! No dobre, takže čo som to chcel?
Toto si spravím radšej 2. Pretože budem potrebovať ešte, a však ja máme, ježiš, sa tam musím zlikvidovať tie dravenné. No nevadí. Takže ideme naťažiť do mojej kamenej bani troška kameňa. Pretože ho budeme potrebovať, dočkaj, toto som tu. Počkaj, a uhlie by sa mi aj celkom, dúfam, že sa sem neskydám raz, lebo tam budem musieť volať čo dá, lebo na 100 péro sa tam skydám, na 100 péro. Pri mojej šikovnosti zaučím do tej lávy jedna radosť. Ale ideme sa troška zdržovať tým, že... Wow, som vločie dostal. Ideme sa zdržovať tým, že momentálne... No áno, ale... No nič. Ja idem vyhádzať tie veci, ja tých vecí mám strašne moc pri sebe a sú mi zbytečné. Čiže ideme si vykraftiť beničky. A do tých beniček musím nahádzať všetky veci, čo mám, lebo mi to zasiera, mi to celý inventár a... Nemám kde čorovať, logovať, lobovať a... A uhýbaj nučer! No dobre, ale kde zase dám beničky? Natapím ich sem na stenu. A budem ich môcť vylúčiť, alebo jako? Alebo ešte na to nemám recepty. A mám! Daj správ, hneď dve karle. Takto, toto zatiaľ výhod. Toto mi daj do ruky. A dám to... Dal by som to... Aj sem. Počkaj, ale ja som chcel ešte jedno. Takže mi sprav ešte jednu. A daj sem. Fajn, daj toto. A mi otvor. Výborne, takže čo nebudem potrebovať? A že andezit už vôbec zatiaľ nie. To vôbec. Všetko sem dáme. Tu si dáme oné semínečka. Dáme vokko, tu dáme uhlie, či čierne uhlie, tu dáme toto. To si potom popriadne dáme a páni, pretože žralo bude zvlášť, veci budú zvlášť a takéto veci budú tiež zvlášť. Čiže toto zatiaľ pouklám diorit. Ja tam som diorit som zaznašol. Aha! Diorit som zatiaľ dáme len jednu beničku, čiže zoberieme toto my. To semínka, neviem na čo som bral tie semínka, keď som na dve veci táto páka to dám sem chudia, to mi tam bude svítiť. Obojek, to je s tej lami, to tiež neviem na čo mi zatiaľ bude. Toto si by som si mohol nechať zatiaľ tuto, pretože z toho budem kraftiť veci. Fajn, hlinu si nechám pri sebe. Toto budem potrebovať. Takže... Fajn. Inventár máme vyčistený a ideme teda ťažiť, pretože potrebujem ešte veľa kameňa a potrebujem si to spraviť aj ona. Samozrejme, zás ma zbadal creeper, výborné, to som potreboval, aby som zbadal creeper. Kámo, tu som si to upratoval, čiže... Kašľať, teraz ťa upravovať nebudem, na to není čas. Ale ze mi to na nervy základne po creeperovi upravovať veci. Čiže kašľam na celého creepera a ja sa idem venovať to. Pretože za jedno budem potrebovať aj uhlie a za druhé budem potrebovať aj oné torčky. Čiže potrebujeme kapánek vácej uhlia a až hranici. Čiže najprv si zlikvidujem tieto drevené nástroje, pretože si budem musieť aj vycraftiť nástroje. Čiže takže zatiaľ to takto zlikvidujeme, samozrejme ide to pomaly, pretože títo drevené nástroje sú tak na dve veci. Takže pekne takto si to tu zveladíme. Tak kámo, v jednom z mojich svetov som takto raz našiel jaskyňu. Kámo, tam ti bolo lútu a veci, to neviem, jak sa to je.
To ja ani neviem, jak sa mi podarilo. To hovorí, kámoš mi povedal, že to je veľmi vzácne takéto volačo, keď nájdeš. Tak by ma celkom potešilo, kebyže to nájdem aj teraz počas epizódky, ak teraz kúpem uhlie. No tak ale... To by som ešte musel... Takto, toto všetko odkopeme. Dobre, kameňa máme zatiaľ dosť. Môžem si vycraftiť tie veci, ktoré potrebujem. Čo, ja zlikvidujem tie one najprv teda. Zlikvidujem, čiže to dáme takto. Toto zatiaľ necháme. A budem ťažiť odtedy, pokiaľ to nezlikvidujem, to bude asi ten lepší prípad. Zničili sme to, fajn. Jako, zešlo by sa nejaké to uhlie, pretože budem potrebovať aj fakle, ale za nemu ty kopa nebudem. To zajedno by to bolo nudné na pozeranie. Za druhé, mu to nejak chytilo, čiže budem si tady to kopkať takto famózne a hotovo. A uvidíme, čo tam nájdeme. No zatiaľ nie je to borné, jak pozerám, žiadne uhlie, žiadne nič. Takže ideme zase do hĺbky. Takto. Kámo, milujem ten zvuk dažďa. Samozrejme, toto nie je len tak, že to náhodne kopem. To vlastne robím schody, pretože ako budem postupovať hrou, alebo ako si to tu budem zveľaďovať, tak plánujem rozrýpať každé jedno poschodí. Čiže z jaskyni spravíme niečo ako naše útočisko, alebo ďalší dom, alebo také niečo. Čiže kto ma bude sledovať a budú ho vidieka baviť, no problém, ak bude vidieť postup hrou. Fajn, to som rozcapal, fajn, toto pôjde teraz rýchlejšie. Čiže zoberieme kamene, čudo mudo. To pôjde rýchlejšie teraz kamenným. Takže... Je to zaujímavejšie. A samozrejme natiažím dosť kamene na môj domček, takže... Nerobím to len tak, že by som sa nudil a nevedel, čo v tej hre mám robiť, ale momentálne ideme kopať nižšie a nižšie a nižšie, pretože potrebujem natrafiť na uhlie a to bude sacramentský problém. Samozrejme, našiel som meď, ktorá mi je v tejto hre naprd, čiže na ňu kašlem. Neviem, prečo to vývojári nezmenia, že z medi môžeš mať viac využiť len to, že ju nájdeš. Alebo voľa kusok už si to spravíš, to nechápem. No fajn. Takže idem... A počkaj! Tu sa nám to zase mení, čiže to bude celkom zaujímavé. Ale ja by som chcel nájsť uhlie. Teda už keď sa takto s tým serkám, že to kopem takto do hĺbky. Čiže daj mi, toto si krv mi daj sem, toto mi daj sem. Aha, takže to nebude také. Čo je toto? Nový recept, fajn, ale ten som teraz nepotreboval, ja som potreboval oné. Samozrejme toto ťažíme a zase tam nič nebude, no. Delicious!
Takže ideme to dať takto. Takto. Fajn. Daj mi torčňu. Čo som očul? To mi nehovor, že kopem tak dlho a ešte som nenatrafil na uhlie. No tak keď tu bude taký problém s uhlím, tento môj štvrtí, tak to by si sakramenský problém. Toto preč. Au. No fajn, takže môžem si vykraftiť náradíčko. Samozrejme venku ešte stále prší. A ty poviem, že či budú aj príšery teraz venku. No jasné, že budú. A pavu, už ide. Už ma zbadal, už ma zbadal. No poď. Fajn. To by sme mali. Ale nemám. Jaj, kámo, čo zhebnem, čo zhebnem. Ide za mnou? Nejde za mnou. A ja tu nemám žral. Je tam? Nevidím ho. Tam je. A ja nemôžem ísť ven, lebo zhebnem. Nemôžem ísť ven teraz, lebo zhebnem. Čo spravím? Nemôžem ani kopať, že by som to voláko využil. Čo teraz? Hen ten šmed je venku. A, išiel preč. Je tam ešte. Mizím! Mizím, Karli! Au! Nedostaneš ma, nedostaneš! Takže ja sa ti bude kopačilo, dámy a páni. Vidíme sa pri ďalšom pokračovaní stávaní mojej bejsky. Čiže díky, že sledoval a čau!